prvom rade gratulujeme k vymenovaniu, s akými cieľmi, predsavzatiami, očakávaniami si prijal túto úlohu. Tak na úvod samozrejme ďakujem pekne, ale mne je to o mne. Daná situácia si myslím, že všetkým známa bola. Tá úloha je, ja si myslím, že jasná, jednoznačná, snažiť sa pomôcť celý stav, čo sme tu a to mužstvo skúsiť nejak trošku oživiť a tak, aby sme skúsili tie posledné zápasy samozrejme pozdvihnúť a vyťažiť z toho čo najviac. V akom stave si našiel mužstvo? Tak ja veľa hráčov som aj poznal a samozrejme spoznávam veľa informácií, trošku hektické dni boli, ale to je prirodzené a máme nejaké zranenia, čiže zoznamiť sa s tým stavom čo najskôr, ale nemôžem povedať jediné zlé slovo, chlapci trénujú výborne a samozrejme, ale až samotný zápas ukáže a pracujeme aj v ktorých veciach a verím tomu, že sobotu sa to ukáže v zápase. Čo sa dá za takých pár dní urobiť? Tak vždycky sa dá, samozrejme. Každý tréner má nejakú svoju nejakú cestu alebo myšlienky, takže takisto sa budem nejaké svoje myšlienky snažiť možno niektoré veci trošku zmeniť a priniesť tam niečo to svoje a uvidíme. Ja pevne verím, že spolu so všetkými chalami sa snažíme vytvoriť hráčom takú podporu, aby si verili a v sobotu ukázali to, čoho sú schopní a určite majú naviac ako momentálne zatiaľ, ako stojíme. Okrem toho, že sa zaoberáš svojím vlastným tímom, určite sa pripravujete aj na Podbrezovú, tak aký zápas proti ním očakávaš? Tak určite to nebude jednoduchý zápas, ale samozrejme máme veľa informácií, tak v tej lige každý ho pozná a môže byť trošičku možno výhoda naša, že nejaké zmeny prišli, čiže super, možno nebude o nás vedieť až toľko, ako možno my o nich, ale to hlavné, my sa musíme pozerať sami na seba. Samozrejme vieme o ich silných stránkach, nejaké slabiny takisto, čo sa budeme snažiť využiť, ale v sobotu som presvedčený o tom, že to bude o nás a keď k tomu pristúpime, tak ako sa má, dokážeme preniesť veci z toho, čo sa snažíme, niektoré veci zmeniť a v tréningovom procese, na čom robíme tie pár dní, tak ja verím tomu, že budeme úspešní. A viem, keď bolo dobre, čo toto znamená, viem, keď je horšie, že takisto je to veľmi nepríjemné, ale viem, ako majú radi aj fanúšikovia ľudia okolo aj tu v klube, ten klub a futbal samotný, čiže ten impuls musí prísť samozrejme od nás v prvom rade a ja verím tomu, že tí ľudia sa vrátia, lebo jedný z najlepších na Slovensku fanúškov má vždycky Dunajská je malá a ja som presvedčený o tom, že som tu plný štadión, či proti Slovanu, alebo aj v lige chodili na domáce zápasy, čiže toto je ďalšia vec, ktorú sa budeme snažiť zmeniť, ale samozrejme je to prvom, to hlavné musí prísť od nás a dať ten impuls na to, aby tie Podbreze po tom zápase ľudia si povedali, že oplatí sa prísť doma na Trenčín a to je také nejaké možno kredo aj k tomu, aby sme v tej Podbrezovej odohrali dobrý zápas, samozrejme s úspešným koncom pre nás.